Samozrejme, že pri takýchto cenách energií si mladí ľudia nie, že nechcú, ale nemôžu dovoliť kupovať nehnuteľnosti, kupovať domovy, zakladať rodiny či nebodaj mať deti. Samozrejme, že starší ľudia majú potom problém prežiť z mesiaca na mesiac a že firmy stagnujú. Podľa Medzinárodnej energetickej agentúry sú priemerné ceny energií v Európe 2- až 3-násobne vyššie ako v Spojených štátoch amerických. Máme najdrahšie energie na svete. A nie preto, že by energie neboli alebo že by sa minuli, ale jednoducho preto, že príjmate nezmyselné zelené rozhodnutia, nezmyselné tlačenie Green Dealu, nezmyselné tlačenie predraženej zelenej energie a napríklad aj nezmyselných protienergetických, protiruských sankcií. Samozrejme, že za takýchto okolností musí v Európe byť energetická kríza, ale tá energetická kríza nie je sama od seba, ona neprišla sama od seba, priatelia. Vy ste tá energetická kríza, ktorá trápi Európu. Ďakujem.